Milí priatelia, vitajte pri počúvaní 12. epizódy Agrek podcastu. Dnes voľne nadväzujeme na predošlý rozhovor o pyramíde zdravia rastliny, kde sme sa venovali výžive rastlín. V cykle metódy sa vám snažíme prinášať praktické nástroje a postupy, ktoré môžete hneď vyskúšať vo svojej praxi, na svojich poliach a plodinách. Dnes vám prinášame ďalšiu užitočnú metódu, SAP analýzu alebo analýzu rastlinnej šťavy či miazgy. Ahoj Samuel, vítaj v našom podcaste. Ahoj Saša, ďakujem za pozvanie. Povedz našim divákom a poslucháčom, čomu sa venuješ a ako si sa ty dostal k SAP analýze. Ja som absolvent Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, študoval som výživu a ochranu rastlín. Popri vysokej škole som pracoval ako inšpektor ekologického poľnohospodárstva a momentálne pracujem vo firme slovenskej, ktorá vyrába biostimulanty. Takže venujem sa poľnohospodárstvu, rastlinnej výrobe. A čím ťa zaujala výživa rastlín a ako si sa dostal k tej SAP analýze? Výživa rastlín ma zaujala, pretože vždy som chcel vedieť o rastlinách viacej, možno nazrieť sa bližšie na rastliny a SAP analýza ma zaujala ako súčasť podcastov Johna Kempfa, ktorý raz o nej hovoril, tak som si to potom vyhľadal a veľmi ma to zaujalo ako presná analytická metóda, ktorá nám vie povedať veľa o rastlinách. Ty si absolvoval vlastne aj podrobnejší seminár v Holandsku u firmy, ktorá poskytuje túto SAP analýzu, takže vieš povedať presnejšie, ako sa používa. Skús najskôr vysvetliť, že čo to vlastne je SAP analýza a v čom môže byť užitočná pre farmára, pre regeneratívneho farmára. Takže je to metóda analytická, precízneho poľnohospodárstva, by sme mohli povedať, ktorá, dá sa povedať, skúma prvky, ktoré prúdia v xyleme a floéme, čiže to je drevo liko, čiže to sú cievne zväzky v rastlinách, čiže ona skúma fyziologicky aktívne živiny v rastline, plus ešte pár ďalších parametrov a vlastne poskytuje nám taký komplexný obraz o tom, čo sa deje v rastline. Takže je to metóda založená na odbere listov. V ideálnom prípade sa odoberajú staré aj mladé listy a využíva sa princíp rozdielnej mobility prvkov v tej rastline, kedy rozdiely medzi starým a mladým listom nám vedia napovedať, čo sa deje v tej rastline a vedia nám napovedať o prípadne začínajúcich deficitoch. A v podstate je to založené na odbere určitého množstva minimálneho a je to čerstvý materiál, ktorý treba rýchlo odoslať do laboratória a to je hlavná výhoda, pretože táto metóda, asi najväčší benefit je, že tie výsledky máme rýchlo, do niekoľkých dní. A ten princíp mobility prvkov, skús nám to vysvetliť, čo to znamená? Máme nejaké teda prvky, ktoré sú v rastline mobilné a ktoré sú nemobilné, to znamená, že vieme nejako rozlíšiť, čo sa deje v tých mladých a starých listoch. Skús to priblížiť. Áno, v podstate živín esenciálnych v rastline je veľa a každá sa nejak správa. Sú tam veľké rozdiely v tom, ako rýchlo ich príjma, ako rýchlo ich dokáže v prípade, že začne mať nedostatok z toho koreňového systému, čiže z pôdy, odkiaľ čerpá väčšinu živín rastlina, tak dokáže živiny, ktoré už má zabudované v pletivách, mobilizovať, ale je tam rozdielna rýchlosť. To znamená, že sú prvky ako dusík, fosfor, draslík, horčík, ktoré vie pomerne rýchlo mobilizovať do orgánov, ktoré rastú, kde je veľký odber, ale niektoré prvky ako napríklad vápnik alebo niektoré mikroprvky, hlavne ten vápnik je veľmi pomalý, tie nedokáže dostatočne rýchlo presúvať a vlastne na základe tohto princípu vie poľnohospodár odsledovať, či už má nejaký problém. To znamená, ak odpozoruje, napríklad použijem príklad draslík, ktorý je veľmi dôležitá živina, dá sa povedať, že úrodotvorná živina,
takzvaný money maker, v Anglicku sa hovorí, pretože pomáha naozaj nalievať tie plody, nalievať tie zrná, robí tú objemovú hmotnosť a tak ďalej. Takže keď v tých starších listoch, ktoré prirodzene by mali mať viacej toho draslíka, lebo mali dlhší čas ho načerpať a zabudovať, je tam už nejaký deficit, dajme tomu, že o 10% menej ako v tých mladých, tak už vieme, že je nejaký problém a tá rastlina začala ten draslík presúvať do tých mladších listov. No a vtedy vieme zasiahnuť a použiť napríklad listové hnojenie draslíkom. Takže to, čo nám chýba, vieme u týchto prvkov potom, alebo na základe rozdielov medzi starými a novými listami potom efektívnejšie doplniť. Áno, v podstate je to taký prediktívny systém, kedy vieme predpovedať na základe toho, čo vidíme teraz, čo sa udeje zhruba o 2 až 3 týždne. Tak to udáva teda firma, ktorá robí túto analýzu. A už keď vizuálne vidíme deficit, napríklad chloróza na listoch a tak ďalej, tak už vtedy sa znížila v podstate úroda, lebo tá rastlina tie živiny, ktoré potrebovala, nemala v tom momente a prišli sme o potenciálnu úrodu. Takže vieme zasiahnuť ešte skôr, než sa povedzme ten deficit priamo vizuálne prejaví na listoch, že si to farmár všimne. Áno. V čom je to rozdielne oproti tomu, že čo povedzme nameriame v pôde? Takisto skúma podobné prvky, ktoré sa skúmajú aj pri pôdnej analýze. V čom je to rozdiel, keď meriame vlastne SAP analýzu, alebo teda analýzu rastlinnej šťavy či miazgy? Tak rozdiel je asi v tom, je to porovnateľné s krvným odberom u človeka, čiže je to pohľad priamo dovnútra rastliny na aktuálny stav, na rozdiel od pôdnej analýzy, ktorá nám tiež veľa napovedá, ale nepremieta vlastne to, čo sa deje v rastline, pretože tam je veľa premenných, počasie a tak ďalej, agrotechnika a tie všetky potom vplývajú na to, ako tá rastlina vie pracovať s tým, čo je v tej pôde. Čiže táto SAP analýza už nám priamo hovorí, ako rastlina vie pracovať s tým, čo má k dispozícii. Ktoré prvky sa v rámci SAP analýzy merajú v rastlinnej šťave, alebo teda tej miazge? Tak v rámci prvkov alebo tých parametrov sa merajú takmer všetky esenciálne živiny minerálne rastlinné. To znamená všetky makro a takmer všetky mikroprvky plus niektoré pomocné parametre ako hliník, ktorý hovorí o strese rastliny. A z tých zvyšných parametrov, keďže je to vlastne pohľad do tých vodivých pletív, tak sú tam napríklad cukry, ktoré prúdia, je tam pH, je tam elektrická vodivosť plus kremik, ktorý nie je esenciálna živina, ale tiež je v podstate dôležitý pre tú funkciu správnu. A myslím, že doplniť sa môžu ešte niektoré ďalšie mikroprvky, ako je selen alebo jód. Pre ktoré plodiny je možné SAP analýzu použiť? V podstate pre väčšinu bežne pestovaných plodín, či polných, či záhradníckých, taktiež aj možno zaujímavosť okrasné rastliny, kvety, keďže je to holandská firma, kde sa vo veľkom pestujú rôzne okrasné rastliny, takže ten zoznam je pomerne široký, stále sa rozširuje. Posielajú sa tam na analýzu vzorky celého sveta, takže od plodín mierneho pásma až po tropické. Poďme sa pozrieť na to prakticky. Čo by mal urobiť farmár, ktorý chce túto metódu používať na nejakej svojej plodine? Ako to funguje? Spomenul si, že sa zberajú listy a spomenul si, že je dôležitý čas, nejaké množstvo. Čo s tým ďalej? Ako to ide? V podstate je to pomerne jednoduché, ale má to isté zásady. Ja odporúčam vopred na stránke firmy, ktorá robí túto analýzu, si objednať takzvané štítky, dajú sa objednať aj samotné sáčky, do ktorých sa odoberajú listy. Je to jednoduché, vyplníte vopred Excel tabuľku. Keď ste farmár, tak vyplňa sa tam hlavne, aká je to plodina, aká je to parcela. No a vlastne oni vám vopred, ešte pred odberom pošlú jednotlivé štítky s už údajmi danej plodiny a parcely. No a vy už potom len odberáte listy do tých teda sáčkov a
tie potom odosielate. Čo je ešte dôležité možno povedať, že áno, v rovnaký čas by sa to malo odoberať, pretože táto metóda je založená na istom opakovaní. Čiže najviac nám povie, ak ju robíme opakovane počas sezóny, dajme tomu minimálne, ja odporúčam 3-krát, ale myslím si, že v niektorých plodinách je lepšie aj častejšie. Záleží podľa toho, aká je dlhá vegetačná doba tej plodiny, samozrejme. No a čo sa týka toho odberu, odoberajú sa buď teda staré a mladé listy zvlášť, ale nie je to vždy nevyhnutné. V niektorých rastových fázach, uvediem príklad pšenica, niekedy v začiatkom apríla alebo v polovici apríla, tak v podstate nevieme tam až tak rozlíšiť, ktoré listy sú tie staršie, mladšie, čiže môžeme odobrať do jedného sačku a tiež nám to veľa povie. OK. Ako potom vzorkujeme jednotlivé polia, parcely, čo sa zohľadňuje? Čo je dôležité zohľadniť? Tak najlepšie určite samotný poľnohospodár, farmár pozná svoje parcely, vie, aké sú tie špecifika, čiže určite keď má niekto 100 hektárovú parcelu, tak odporúčam odobrať viacej tých sáčkov, čiže v podstate viacej samostatných analýz tej jednej parcely a podľa toho už on si môže urobiť nejakú tú najmenšiu jednotku tej parcely. Keď vie, že sú tam miesta, ktoré bývajú problematické, tak tu môže otestovať zvlášť samostatne. Keď má nejakú homogénejšiu plochu, tak tu môže urobiť ako jednu analýzu. No a takto vlastne dlhodobo vie monitorovať samotnú parcelu, alebo zase z opačného pohľadu aj plodinu, ako sa správa počas rôznych rastových fáz, ktoré živiny sú kritické, ktoré možno niektoré chýbajú na začiatku, niektoré na konci a takto si vie uchovávať tie výsledky a veľa mu to napovie. Na čo všetko by mal dať farmár pozor pri vzorkovaní, čo by sa mohlo prejaviť na výsledkoch, prípadne ich skresliť? Tak farmár by určite mal dávať pozor na to, aby odoberal iba zdravý materiál, to znamená pekné, zdravé, plne vyvinuté listy, to je veľmi dôležité. Nemali by byť napadnuté nejakými chorobami, škodcami a tak ďalej, zablatené. Mal by to odoberať teda v ten istý čas, ideálne do obeda, ešte predtým, ako je vysoko slnko, čiže najneskôr do tej 9. do obeda. A mal by si teda poznačiť aj za akých podmienok odoberal tie vzorky, či boli nejaké extrémy teploty alebo vlhkosti, to všetko môže mať vplyv na výsledky a mal by odoberať iba listové čepele bez stopiek, pretože to môže skresľovať konečné výsledky, čiže iba čisté listové čepele a asi tak. Dôležité je samozrejme dodržať asi protokol, ten sa myslím na stránke firmy vlastne pre každú plodinu vlastne popisuje zvlášť a takisto je asi dôležité veľmi rýchle tie výsledky potom odoslať. Áno, určite promptne, ešte v ten istý deň, ako sú odobraté, pre čo najväčšiu presnosť, aby neboli výsledky skreslené, tak určite odporúčam ešte v ten istý deň odoslať na analýzu a áno, každá plodina má špecifický postup, aby sme vedeli, ktoré listy sú tie, ktoré máme odoberať. V prípade, že odoberáme tie staré a mladé zvlášť, tak nájdeme na stránke firmy holandskej postupy pre jednotlivé plodiny. Poďme k výsledkom. V akej podobe dostane farmár vlastne prehľad o tej svojej plodine? Tak dostane to prehľadne zoradené v podstate správe z analýzy. Tá mu príde na mail, plus je dostupná aj v online priestore. To je vlastne firma, ktorá robí analýzu, tak má takúto online platformu, kde sú dostupné potom všetky výsledky pohromade a sú tam prehľadné, ak teda farmár si plánuje urobiť viacej testov. Vlastne vo výsledku tejto analýzy sú jednotlivé parametre rozdelené do 4 skupín. V podstate na začiatku sú fyzikálne parametre, chemicko-fyzikálne dá sa povedať, potom sú jednotlivé živiny minerálne, najprv sú tie katióny, potom sú anióny
a nakoniec sú mikroprvky. Čiže je to rozdelené do takýchto skupín, plus sú tam aj pomery niektorých živín, ktoré sú dôležité, napríklad draslík vápniku, to je dôležité napríklad pre záhradnícke plodiny. Dusík je rozdelený do konkrétnych foriem, to znamená amonný, dusičnanový, aj celkový dusík, to znamená bielkoviny, proteíny. Čo ďalšie môže ešte z výsledkov vyčítať? Dostane prípadne nejaké odporúčania? Áno, z výsledkov vie vyčítať toho dosť, pretože sú tam jednotlivé optimálne hodnoty pre každý parameter, čiže uvidí pestovateľ vo výsledku analýzy, či má nízky stav daného prvku alebo naopak veľmi vysoký stav. Podľa toho vie ďalej konať. Taktiež je tam aj číselne uvedená hodnota. Je tam teda to odporúčané ideálne rozmedzie, môžeme to tak nazvať. No a samotná firma ponúka konzultáciu a interpretáciu výsledkov samozrejme za určitý poplatok, čiže môže sa farmár obrátiť aj priamo na firmu v Holandsku. No a na internete nájde tiež možno nejaké články, najmä z prostredia tých Spojených štátov, kde sa tomu venujú. Takže určite tých zdrojov je viacej, ak sa chce aj učiť, samozrejme, lebo je to proces. Celá táto metóda je dosť taká, by som povedal, komplexná, čiže je to dobrý spôsob, keď farmár chce lepšie pochopiť svoje plodiny a svoju pôdu, tak cez túto metódu naozaj vie postupne spoznať do hĺbky, čo sa vlastne deje v jeho chotéri. Ako si to môžeme vlastne predstaviť, keď chceme optimalizovať vlastne výživu na základe SAP analýzy? Môžeme si to povedať na nejakom príklade, že čo vyjde farmárovi z tých výsledkov, čo môže urobiť, ako si to potom ďalej zmerie? Môžem uviesť na konkrétnom príklade. Ja som spolupracoval v minulej sezóne s jedným poľnohospodárom z východného Slovenska, konkrétne zo Zemplína, ktorý vlastne urobil si túto SAP analýzu na obilninách hustosiatých, na pšenici, na jačmeni. Vyšli mu zaujímavé výsledky. Prvú analýzu urobil v apríli. Niektoré prvky boli veľmi vo vysokom stave, by som povedal. Niektoré zase naopak takmer chýbali. Čiže vo vysokom stave bol napríklad dusičnanový dusík, čo nechceme. My chceme ten dusík, aby sa premienial na tie bielkoviny, ktoré nám vlastne robia tú kvalitu. No a zase naopak niektoré prvky ako molybdén, ako bor, ale síra tiež, ktorá je veľmi dôležitá tiež pre syntézu týchto bielkovín, čo je v pšenici kľúčové, pretože bielkoviny robia tú pekárenskú kvalitu, tak boli deficitné. No a vlastne farmár urobil listové hnojenie týmito prvkami, ktoré boli deficitné, a to sa odrazilo v ďalšej analýze, ktorú urobil zhruba o 2-3 týždne, kedy poklesol ten dusičnanový dusík, čo bol jasný dôkaz, že v podstate naštartoval tú mašinu vnútri tej rastliny, tak by som to asi nazval. A zase prejavilo sa to paradoxne aj na ostatných prvkoch, čiže je to taký ako domino efekt. Keď zlepšíme jednu časť toho systému, veľakrát sa zlepšia aj ostatné, kde by sme to nečakali. Takže veľakrát aj ten farmár, keď sa pozrie na tú rastlinu, prejde sa potom poli, áno, vyzerá to možno zdravé, urobí si listovú analýzu, na ktorú možno čaká niekoľko týždňov až mesiac, ale tu má v podstate okamžitý výsledok do pár dní, vie, že niečo nie je v poriadku v tom poraste, zakročí a pozitívne nakoniec ovplyvnil aj celkovú úrodu, ktorá bola vyššia na tejto parcele, kde urobil to doplnenie toho, čo chýbalo, dá sa tomu povedať. A bola lepšia teda kvalita, čiže to je jedna z výhod tej SAP analýzy. Čiže okrem tej úrody vieme aj tú kvalitu, ktorá priamo súvisí s deficitmi týchto živín. Čiže...
Dobre, takže prvky, ktoré sa nám ukážu v SAP analýze ako deficitné, tak môžeme doplniť, možno treba cez tú listovú výživu. Čo s prvkami, u ktorých nám vyjde nadbytok, napríklad pri tom prehnojení dusíkom? Je to zaujímavé, pretože častokrát nadbytok môže spôsobiť ten deficit. Samozrejme, musíme zohľadniť pôdu ako základ, čiže ak vieme, že pestujeme na pôde, ktorá je veľmi bohatá napríklad na horčík, tak určite môžeme očakávať ten horčík, že bude vysoký aj v SAP analýze, čiže tam nemá veľmi zmysel bojovať proti tomu horčíku, ale potom doplňať ideálne foliárne, lebo tá pôda je dosť komplikovaný systém a ešte keď to aj dodáme do tej pôdy, neznamená, že sa to dostane tam, kam sa to má dostať. Možno jedna vec, čo som zabudol povedať, je, keď si aj farmár robí napríklad listovú analýzu, veľakrát nie je to presné. Tie živiny nemusia byť fyziologicky aktívne a môžu sa zdať, že je ich dostatok v rastline, ale realita môže byť iná. Ak predtým urobil napríklad hnojenie, dajme tomu listové, nie všetky formy živín sú napríklad fyziologicky aktívne, sú priateľné dobre. To znamená, že môže to ostať na povrchu tej rastliny, prejaví sa to v tej listovej analýze, že je toho dosť, ale v skutočnosti to ostalo zasušené na povrchu a vlastne v tejto miazge to vôbec neprúdi a nedostane sa to tam, kam sa to má dostať. Takže to možno ešte k výhode tejto SAP analýzy, že naozaj nám napoveda do hĺbky, ako jedna z mála metód. Ja osobne neviem o inej, aspoň približne v takej presnej metóde. No a ktoré ďalšie prvky sú dôležité pre tú optimalizovanú alebo rovnovážnu výživu v rastline? Čo sa tam ešte môže prejaviť? Tak spomenuli sme niektoré mikroprvky ako bor, síra, ktoré v podstate sú príjmané rastlinou ako anióny a tie sú ľahko vyplaviteľné a to isté platí o fosfore. Je to vlastne, všetky tieto prvky sú typické pre slovenské pôdy, ktoré sú minerálne pôdy, čiže majú prevažne záporný náboj, takže tieto záporne nabité živiny nedržia až tak dobre. Ak majú nízky obsah organickej hmoty, tak ešte horšie. Takže môžeme očakávať, že práve tieto budú najčastejšie deficitné. Takisto molybdén, ktorý tiež je príjmaný ako anión. No a fosfor ako makroživina, často sa nazýva aj král vo výžive rastlín, tak je určite živina, ktorá vo veľkej miere ovplyvňuje konečnú úrodu aj kvalitu. A toto sme mohli pozorovať aj práve v analýzach tohto farmára z východného Slovenska, kedy zo začiatku sezóny, keď vykonal hnojenie fosforom, boli tie hladiny v SAP analýze dobré, až moc dobre by som povedal, ale postupne, ako sa oteplovalo a ako bežal čas, tak v tej druhej a tretej analýze už bol ten fosfor nízky až veľmi deficitný. To znamená, väčšina farmárov vie, že ten fosfor po určitej dobe sa stáva neprístupným pre rastlinu v tej pôde a ukázalo sa to, že je to pravda a myslím si, že toto sa deje vo veľa prípadoch na Slovensku, takže práve vtedy, keď tá rastlina najviac ho potrebovala, tak vtedy tam nebol. Čiže vtedy, keď naozaj sa nalievali tie zrná, vtedy, keď sa tvorila tá úroda, dajme tomu, že keď sa to lámalo, tak vtedy bol ten deficit. No a videl to práve na tej SAP analýze a teraz už vie, že do budúcej sezóny musí vykonať hnojenie fosforom, pravdepodobne listové hnojenie aj v tej druhej polovici sezóny, pretože práve vtedy je ten fosfor dôležitý. Takže nerad by som vypichol nejaký konkrétny prvok alebo živinu, že práve táto je tá správna, lebo záleží to od kontextu, od podmienok. Takže je farmár, ktorému môže chýbať veľa živín a uvidí to aj v tej SAP analýze, že budú naozaj deficitné. Môže byť farmár na kvalitnej černozemi niekde na Trnavskej tabuli, kde je vyšší obsah organickej hmoty, ideálne podmienky, dobrá štruktúra pôdy. Môže byť, že bude mu chýbať iba jedna živina. Takže presne na toto je dobrá tá SAP analýza, že je to individualizovaná výživa rastlín a môžeme ísť naozaj do hĺbky, že to jednu parcelu vieme rozdeliť
na niekoľko, dajme tomu, menších častí a k nim môžeme individuálne pristupovať. Čiže aby sme naozaj optimálne využívali tie náklady, pretože naozaj rozsypať plošne, dajme tomuto MPK hnojivo a čakať, že urobí to ten výsledok, tak častokrát to nemusí tak byť. Ešte sa vrátim k tomu dusíku. Čo nám ešte môže povedať pomer dusíka voči iným prvkom? Zaujímavá je analýza aj v tom, že dusík je rozdelený na rôzne frakcie, čiže amónny dusík, dusičnanový a celkový. A vieme si to dať do kontextu napríklad s tlakom chorôb, čiže vieme očakávať na základe poznatkov z tejto oblasti regeneratívneho poľnohospodárstva, že naozaj extrémne vysoké hladiny tohto voľného, dajme tomu dusíka, čiže dusičnanového amónneho, sa častokrát prejavia napadnutím buď nejakým patogénom alebo nejakým škodcom. A tieto vysoké hladiny nebývajú spôsobené iba prehnojením dusíkom, pretože farmári určite dobrovoľne neprehnojú svoje parcely, pretože jednak hnojiva sú veľmi nákladné. Je to jedna z najväčších položiek, čo sa týka výdavkov, nákladov. Ale tá rastlina častokrát nevie spracovať ten dusík. To znamená, môže tam chýbať nejaký kofaktor enzymu, ktorý premieňa tento dusičnanový dusík práve na ten bielkovinový dusík. Teda najprv tomu predchádza tá aminová forma a neskôr aminokyselinová a na konci peptidy a bielkoviny. Ale hovorím, že stačí, keď chýba tam molybdén, dajme tomu nitrát reduktáza, je enzym, ktorý vlastne premieňa tento dusičnanový dusík na tie ďalšie formy a potrebuje molybdén. Takže molybdén môžeme očakávať, že bude deficitný. Niektoré zdroje udávajú, že až 80% pôd vo svete sú deficitné na molybdén. A my sme spomínali skôr v našej debate ten Liebigov zákon minima a práve molybdén je veľmi pekný príklad. Čiže tá rastlina ho potrebuje naozaj vo veľmi malom množstve a keď tam nie je, tak nefunguje celý systém a strácame vlastne úrodu len kvôli tomu molybdénu a môžeme mať paradoxne aj ten fosfor veľmi dobrý, aj draslík a takýto malý molybdén vie ovplyvniť celú fotosyntézu aj celý ten aparát. Čiže netreba sa pozerať na tú výživu rastlín, že je to iba nejaký benzín, čo lejeme do motora, ale sú to jednotlivé súčiastky, je to celý systém a keď tá jedna súčiastka sa pokazí, tak sa zadrhne celý motor častokrát. Ďalšia vec, ktorá ma zaujala vlastne v tejto rovnováhe živín je, že povedzme, bavíme sa o tom, že niektoré prvky môžu byť v nadbytku. Môžu byť v nadbytku, čo môže spôsobovať toxicitu, ale súčasne tým, že sú niektoré prvky v nadbytku, môžu zase brániť príjmu iných prvkov. Napríklad fosfor teda u niektorých takisto mikroprvkov ako železo, ako zinok. Hej? Vieš k tomu niečo ešte doplniť? Tak určite, že všetkého veľa škodí a vlastne tieto vzťahy nazývame antagonizmus a synergizmus. To znamená, že v niektorých množstvách a pomeroch tie živiny podporujú navzájom medzi sebou príjem a zase keď je toho dajme tomu veľmi veľa, tak obmedzuje to. Taký dobrý príklad prírodzeného synergizmu je fosfor s horčíkom alebo bor s vápnikom. Ale myslím, že v tvojej otázke si sa skôr pýtala na to, že keď je veľa napríklad fosforu, tak áno, môže blokovať napríklad veľa mikroživín. Môže blokovať železo, môže blokovať mangán, môže blokovať meď a rôzne ďalšie mikroprvky. A to práve vidíme v tej SAP analýze vďaka tým intervalom. Možno sme nespomenuli, že práve to je cenné. Táto firma má už vyše 20-ročné skúsenosti vlastne s touto SAP analýzou a tým, že tam posielajú sa plodiny z rôznych krajín sveta, z rôznych podmienok, tak oni postupom času stanovili tie ideálne hodnoty. To znamená, kedy je to optimum a kedy je tzv. Tá harmonická výživa a my sa teda snažíme dostať do tých harmonických hodnôt. Ako náhle je to už mimo tých harmonických hodnôt, tak máme zarobené na problém. Čiže takisto môžeme vidieť vďaka tomu rozdeleniu do tých kationov a anionov
že naozaj kationy blokujú medzi sebou príjem, to znamená, že vápnik môže blokovať horčík, takisto keď je veľa dusičnanového dusíka, tak ten zase môže blokovať fosfor, môže blokovať síru. To znamená, že platí pravidlo, že záporné blokuje záporné a vlastne pozitívne nabité blokuje pozitívne nabité. Je to teda možno odsledovať tiež z tejto analýzy. Zaujímavé výsledky nám môže ukázať aj pomer povedzme draslíka, vápnika pri plodovej zelenine. Čo spôsobujú nevyvážené pomery týchto prvkov pri plodovej zelenine napríklad? Tak draslík a vápnik sú v podstate kľúčové. Vápnik často sa uvádza v týchto regeneratívnych kruhoch, že to je skutočný vlastne král výživy rastlín, pretože on ovplyvňuje príjem, dá sa povedať, všetkých živín. Nachádza sa v podstate na bunkových membránach a tiež má istú funkciu pri transporte živín, čiže vápnik je určite veľmi dôležitý. No a čo sa týka záhradníckych plodín, tak pomer týchto dvoch prvkov ovplyvňuje, dá sa povedať, nalievanie plodov, ovplyvňuje ten vnútorný tlak v tých bunkových stenách a je tam potom vakúla, ten vnútorný turgor tej bunky. To znamená, že my vieme ako keby prirovnať to k pneumatike tým optimálnym pomerom ovplyvniť veľkosť plodov, čiže tým pádom aj kvalitu, lebo veľkosť je v podstate kvalitatívny parameter. Nie len pri plodovej zelenine, ale napríklad čučoriedky sú veľmi, veľmi dobrý príklad. Myslím, že sa aj rozrastá tento sektor na Slovensku samozberový, takže určite potom sú to krajšie plody a lepšie predateľné. Takže asi aj skladovateľnosť, aj skladovateľné, čiže ten vápnik je dôležitý pre skladovateľnosť, lebo ovplyvňuje pevnosť tých bunkových stien a zase draslík je dôležitý pre cukornatosť, takže sú tam určité konkrétne pomery, ktoré by mali byť dodržané. Ako sa v tomto kontexte menia nároky rastlín na výživu podľa jednotlivých fáz rastu? Čiže sú veľké rozdiely v potrebe rastliny na jednotlivé živiny v rámci rastových štádí. To znamená, že iné živiny sú potrebné v vegetatívnych štádiách a iné v tých generatívnych reprodukčných štádiách. To znamená, že ten dusík je v prvom rade potrebný v tých vegetatívnych procesoch. Zase ten fosfor, možno sme to už aj spomenuli, je veľmi kritický pri tom prechode do tých generatívnych fáz, čiže kvitnutie, tvorenie peľu, potom nalievanie tých semien napríklad, alebo rast plodov. Čiže áno, tie nároky sú rozdielne a môže tam byť veľké rozdiely aj v rámci pár dní a typicky je ten draslík. Je to veľmi, veľmi bežný deficit, kedy klesá veľmi rýchlo v tých generatívnych fázach, keď napríklad rastú plody alebo sa vlastne nalievajú tým cukrom, že sa zvyšuje tá cukornatosť napríklad pri hrozne. A veľmi, veľmi bežne býva vlastne táto fyziologická porucha na viniči, je to často, sú tam odrodové rozdiely samozrejme, ale keď vlastne prudko rastie tá cukornatosť v tých plodoch, tak často sa to potom prejaví na tých listoch, čiže tá rastlina nestíha ten draslík z pôdy čerpať, no a vtedy pristupuje sa k tým listovým zásahom. No a naozaj, že táto SAP analýza môže mať obrovský prínos pre záhradnícke plodiny, pretože je to dlhodobá kultúra. Čiže my dlhodobo vieme zlepšiť celkový ten stav tej rastliny len vďaka tomu, že zlepšíme ten výživový stav. To znamená, že dodáme možno to, čo dlhodobo tomu chýbalo, prestaneme dodávať možno to, čo tá rastlina nepotrebuje a vyskakovali vysoké hodnoty v tej sabanalýze, čiže možno niektoré veci znížime, niektoré naopak doplníme a zo zahraničia sú naozaj veľmi, veľmi dobré výsledky zo sadov, napríklad čerešňových, kde sa
už 10 rokov a viacej používa táto SAP analýza. To znamená, že to drevo je bohatšie, čo sa týka kvetov, čo sa týka plodov, nesie väčšie plody, nie sú také výpadky v rodivosti, čo býva napríklad bežné v týchto dlhodobých kultúrách, čo znamená ovocie, ovocné kríky, ovocné stromy, čiže býva často prepad, napríklad, že jeden rok je vysoká úroda, druhý rok je nízka. No sú tam samozrejme odrodové príčiny, ale môže to byť aj kvôli tomuto, že v niektorých proste sezónach z tých klimatických dôvodov niektorá živina nebola dostupná a ten strom, dajme tomu, založil, následkom toho menej kvetov. Čiže túto SAP analýzu, keď má niekto napríklad ovocný sad, odporúčam urobiť aj po zbere úrody, pretože to je špecifické pre tieto dreviny, že tam tá sezóna nekončí, až kým ten strom nejde do tej dormancie, či do toho kľudového štádia, čo je niekedy v našich podmienkach v novembri vo väčšine prípadov. Čiže on môže po zbere úrody cez leto urobiť na jeseň listové hnojenie, doplniť tam tieto prvky, ktoré mu vyskočia, že sú naozaj deficitné a on si vlastne už pozitívne ovplyvňuje úrodu na budúcu sezónu. Čiže vtedy je aj tá návratnosť, lebo samozrejme, že tá analýza niečo stojí, čiže treba určite zvážiť ten prínos tejto analýzy. Možno sa môžeme pobaviť neskôr aj o tých cenách. Poďme rovno na to. Poďme si povedať, že kto vlastne tieto analýzy realizuje a aké sú tie ceny. Takže analýzy samotné vykonáva holandská firma Novacrop Control, ktorá v podstate je svetovým lídrom v tejto metóde. Je to firma, ktorá s tým robí najdlhšie, podľa mojich informácií. Cena tejto analýzy je závislá od množstva, čiže ak nasledujú diváci tak a chcú to vyskúšať, majú vlastne možnosť vopred si objednať počet tých analýz a podľa toho je stanovená konečná cena. Samozrejme, čím viacej analýz si objednajú, tak tým je cena nižšia. To znamená, základná cena je 27,50 €, ale v prípade, že sa objedná 250 analýz a môže sa samozrejme aj viacej objednať, tak tam je cena polovičná. Oplatí sa to posielať do Holandska? Nie je to ďaleko? Myslím, že určite sa to oplatí. Expresne kuriérom naozaj tam to majú veľmi rýchlo a keď sa to oplatí posielať z celého sveta poľnohospodárom, tak určite sa to oplatí v rámci Európy zo Slovenska. V podstate tieto služby využívajú poradenské firmy zo Spojených štátov napríklad, ktorí majú na tejto metóde založené celé svoje podnikanie a na základe potom výsledkov robia personalizované odporúčania pre farmárov. Kde ty vidíš nejaké ďalšie benefity? Niektoré sme už spomenuli pri SAP analýze, to je najmä tá rýchlosť. Čo ďalšie je podľa teba ako také najdôležitejšie, že prečo sa do toho oplatí ísť? Ja by som povedal, že je to jedinečná presnosť. To znamená, naozaj dozvieme sa o tej rastline to, čo sa nedozvieme z iných metód. My sa naozaj pozeráme priamo do krvného obehu tej rastliny. Čiže my vieme, máme obrovský náhľad dovnútra, do celého toho systému, čo by aj podľa mňa malo sa uberať týmto smerom poľnohospodárstvo. Čiže ak sa bavíme o precíznom poľnohospodárstve, tak nemalo by to ostať iba pri technológiách, ako sú drony, satelitné snímky, potom podľa toho sa vytvárajú mapy hnojenia a tak ďalej, ale malo by to byť taký bližší kontakt s tou rastlinou. Čiže myslím, že každý poľnohospodár, ktorý chce posunúť sa na vyšší level, tak by mal rozumieť tým svojim rastlinám trošku lepšie. Čiže môže tam byť ten skrytý hlad napríklad, vlastne to je pojem pre tieto deficity živín, kedy rastlina navonok vyzerá, že je v poriadku, ale v skutočnosti trpí. Je to tzv. Skryté hladovanie. Stačí, že tam teda chýba jedna z tých 17 esenciálnych živín. Možno ďalší ten benefit je teda samozrejme rýchle výsledky, čiže
môžete byť obratní, to znamená, že môžete rýchlo zakročiť, čiže môžete to riešiť v podstate do týždňa, čo má priamo potom vplyv na tú plodinu, ktorú pestujete, lebo ak to naozaj takto rýchlo zachytíte, nejaký problém a tak rýchlo ho vyriešite, tak nemusí sa to vôbec nejak prejaviť, hej? V konečnom dôsledku. Taktiež by som možno spomenul ako benefit ten vplyv na kvalitu. To znamená, že naozaj videli sme to u toho slovenského farmára na pšenici. Tým, že dodal ten horčík síru, bor a molybdén, tak naozaj výrazne zvýšil množstvo tých dusíkatých látok v tej pšenici, zvýšilo sa množstvo bielkovín, ten lepok a taktiež to je v rámci tých kvalitatívnych parametrov a kvantitatívne mal aj vyššiu úrodu, vyššiu ako mal dlhodobý priemer. To znamená, že on sám bol prekvapený s tým výsledkom, čiže nebol by povedal, že jeden takýto zásah, aký vie mať vplyv. Takže čo viem, tak plánuje s tým aj on pokračovať a zdokonalovať sa v tom. Americké skúsenosti z používania SAP analýzy hovoria o značných úsporách a vlastne efektivite financií vo výžive rastlín. Ako ty vidíš tie ekonomické benefity? Vie pomôcť táto analýza aj farmárovi znížiť vstupy bez toho, aby teda riskoval výnos? Teda máme tu príklad, ten pozitívny, čo si spomínal, ale keď sa pozrieme všeobecne, nie je to len ako jeden výstrelok? Tak určite, že ekonomika je na prvom mieste a vlastne hnojiva a výživa rastlín je asi najväčšia položka na väčšine fariem. Čiže ak sa bavíme o úspore, môžeme sa baviť o priamej úspore znížením hnojenia tam, kde to nie je potrebné, ale myslím si, že lepší pojem je optimalizácia. Dajme tomu, že v niektorých plodinách je to ten prínos je aj cez to, že niektoré živiny nemusíme dávať vôbec. Niekedy možno popri tých živinách, čo dávali, možno doplnia niektoré, ktoré neboli zvyknutí, alebo naopak si uvedomia, že rozdelia, to je možno dôležité, že rozdelia tú výživu, niektorí sú zvyknutí aplikovať 1-2 krát plošne, takto možno to rozdelia do viacerých dávok, aby tie živiny boli neustále dostatočne prístupné pre tú rastlinu. Čiže analýza miazgy alebo SAP analýza je veľmi dobrý nástroj, ktorý nám pomáha robiť lepšie informované rozhodnutia, lepšie riadiť naše pestovanie, našu rastlinnú výrobu, čo sa premieta v konečnom dôsledku do lepšej ekonomiky, do šetrenia nákladov, do ziskovejšieho hospodárenia, do stabilnejších úrod a vyšších úrod v lepšej kvalite. Čo sú podľa teba limity metódy a prípadne kedy by mohla byť tá metóda zavádzajúca? Dobre, takže SAP analýza samozrejme, že nie je riešenie dokonale všetkých problémov, pretože je to len nástroj, ktorý nám pomáha byť možno lepším pestovateľom, ktorý sám o sebe nám ešte nič nezabezpečí. Je to na nás, ako budeme konať. Čiže my aj môžeme mať analýzu, ktorá ukáže, že je tam nejaký problém, ale je len na nás, či sa rozhodneme zasiahnuť, alebo budeme len pozorovať, ako sa to vyvíja. No a samozrejme, že výživa rastlín je naozaj veľmi komplikovaná problematika, do ktorej zasahuje neskutočne veľa premenných. Začína to samozrejme rastlinou, odrodov, sú tam, ako sme spomínali, genetické rozdiely. Niektoré moderné hybridy majú oveľa vyššie nároky na živiny ako staré klasické niektoré odrody. Pôda ako vesmír pod našimi nohami nepoznaný, tak stále tiež len zisťujeme, čo všetko má vplyv. To znamená, že prechádzame od toho hydroponického systému stále viacej v podstate
a akceptujeme, že ten mikrobióm v tej pôde má naozaj obrovský vplyv. Taktiež meteorologické podmienky sú rôzne, môžu sa meniť počas sezóny viackrát. To znamená, to všetko sa samozrejme, že premieta do tejto analýzy a preto je vhodné ju robiť viackrát za sezónu a možno odpozorovať, čo je, ak sa tam vyskytnú nejaké možno extrémy, že čo je naozaj následok možno nášho hospodárenia a čo je následok nejakých prirodzených procesov a vlastne uvedomiť si to možno a nepanikáriť možno. Takže je to o tom, aby sme sa zlepšovali v tom, čo robíme a aby sme hospodárili lepšie. Keby niekto chcel začať so SAP analýzou už túto sezónu, čo by mal urobiť ako prvý krok? Čo by si mu odporúčal? Tak určite by si to mal rozvrhnúť, nejaký časový harmonogram, keďže táto analýza prináša najlepšie výsledky, alebo teda tie benefity sú najväčšie, keď sa robí pravidelne. Samotná firma Novakrop Control odporúča 2 až 3 týždňové intervaly, čiže mal by si to rozvrhnúť pestovateľ, či je teda schopný v týchto intervaloch odoberať tie vzorky a podľa toho prispôsobiť to množstvo tých parciel alebo plodín, ktoré chce testovať danú sezónu. No a samozrejme, že ak teda plánuje nadväznosti na tieto výsledky aj robiť nejaké zásahy, čiže optimalizovať tú výživu rastlín, čiže buď robiť nejaké doplnkové, teda listové hnojenie, ak sa nájdú nejaké deficity, alebo klasické hnojenie, čiže do pôdy. Ja odporúčam rozdeliť si tie parcely na nejakú kontrolu a potom samozrejme na tú časť, kde urobí nejaký ten zásah a následne porovnať, či to malo nejaký prínos na konci sezóny a vyhodnotiť si, či sa to oplatilo. Aký význam to môže mať pre farmárov, ktorí hospodária v ekologickom režime? Myslím, že veľký. Je to dobrý doplnok v systéme ekologickej poľnohospodárskej výroby, ktorý sám o sebe už len z pravidiel, ktoré musí dodržiavať, tak sústredí sa na zlepšovanie kvality pôdy, sústredí sa na zdravie rastlín, takže myslím si, že nie je asi lepší spôsob, ako takýmto najprirodzenejším spôsobom podporiť tú produkciu. No a práve v ekologickom režime častokrát úrody sú limitované použitím napríklad dusíkatých hnojív, ktoré sú zakázané. Takže ak vedia zvýšiť úrodu len o 10%, tak v ekologickom režime je to, myslím si, veľký prínos. Záleží, z akého uhla pohľadu sa na to pozeráme. Môžeme sa pozerať na to ako na nástroj prevencie, čiže keď naozaj chceme mať tip-top všetko vyladené, tak a chceme vlastne predchádzať nejakým tým negatívnym následkom deficitov tých živín, tak je to veľmi dobrý nástroj prevencie, ale zase môže to byť aj potom nástroj samotného už riešenia problémov, keď dajme tomu niekoľko rokov vidíme, že na niektorej parcele máme problém, napríklad s konkrétnym škodcom, alebo je tam vyšší tlak nejakej choroby oproti možno susednému farmárovi a tak ďalej, tak vieme odhaliť možno tú príčinu. Takže je to taký univerzálny nástroj a na čo poslúži vlastne ten zmysel tomu dávame my. Takže každý si myslím, že vie si v tom nájsť ten benefit, vlastný benefit. Ďakujem pekne, Samuel. Dnes sme sa teda rozprávali o SAP analýze ako o nástroji, ktorý farmárom možno pomôže lepšie porozumieť výžive rastlín a robiť nejaké cielenejšie rozhodnutia. Ešte na záver, čo je pre teba pri optimalizácii výživy rastlín pre farmára najdôležitejšie pochopiť? Myslím si, že každý farmár musí sa pozerať na ten obraz s nadhľadom. Myslím si, že aj SAP analýza napriek všetkým benefitom, ktoré sme tu spomenuli, tak samotný zmysel jej dáva až farmár, na čo mu poslúži a čo s ňou chce docieliť. Takže je to vždy farmár má to posledné slovo, dá sa povedať. A
áno, je to zaujímavá, inovatívna metóda. Je to niečo nové, čo sa zatiaľ nerobí v našich podmienkach, čiže určite má to priestor byť implementované, tak ako dneska sa robia niektoré veci, ktoré boli nemysliteľné možno 20 rokov dozadu, tak možno aj SAP analýza bude o 10 rokov bežnou súčasťou. Na to, že máme rok 2026 a naozaj výživa rastlín je jedna z najväčších položiek v rámci nákladov na poľnohospodárskych podnikoch, tak hnojiť bez toho, aby sme videli do tej rastliny, tak je to ako liečiť pacienta bez nejakých adekvátnych meraní a testov krvných. V kontexte regeneratívneho poľnohospodárstva je to určite veľmi zaujímavá metóda, ktorá môže významne pomôcť aj k tomu prechodu od toho konvenčného na regeneratívne. Vie zachovať tú ziskovosť a úrodovosť, ale určite, že tých premenných v poľnohospodárstve je veľmi veľa a vždy sa môže teda nájsť niečo, čo môže vyskočiť a môže prekvapiť aj skúseného poľnohospodára, takže musíme byť pripravení aj na niečo, čo nemusí sa analýza ukázať, takže je to ďalší dobrý doplnok, ktorému zmysel dá až poľnohospodár. Ďakujem ti za rozhovor. Príroda je dynamický systém. Ani tá najlepšia metóda nedokáže zachytiť všetku jeho variabilitu. Aj pri presnom meraní a odporúčaných postupoch sa vždy môžu objaviť hodnoty, ktoré úplne nevysvetlíme. Preto je kľúčom prax. Až dlhodobé používanie metódy, pozorovania a skúsenosti používateľa pomáhajú lepšie porozumieť jej možnostiam, limitom aj bežným odchýlkam. Tento podcast bol financovaný z prostriedkov projektu Empowering Farmers to Strengthen Advisory Services, Building a Demo Farm Network and Digital Tools for Regenerative Agriculture in Slovakia, Farm to Advisory, ktorý je súčasťou projektu Horizon Europa, Climate Smart Advisors, číslo grantovej dohody 101 084 179.